Alebo podľa mňa, že teraz možno vieš... Čo je dneska, streda, štvrtok do piatku? No, možno aj skúsiť, dneska je prvý deň. Ale po dueli možno, čo príde farmár nový a dajú tiež možno, či nebude zase, že kto vyhrá, tak si môže niekoho stiahnuť k sebe. To môžu dať. Teraz to budú rôzne kombinovať, aby sa to míšalo krížom krážom. No ale keby mohli, kebyže vyhráme, stiahnuť breme Miňa. Miňa, Ibiho by som... Ibiho. Sestra, ty máš voľnú ruku. Poškrapkaj mu. Šiahni mi do tréning rok. Trošku mi povytiahni hore. No, nejaká stivka. To je b***e. Tak môžeš aj ty. Ja by som mi normálne prekvapila, kebyže je tu už Ibi aj Miňo. Tretieho Martina, poď. Tak. Ako on, keď je sám, on nie je zlý, lebo s ním sa dá rozprávať. Len, jak je som mu povedala, mne sa zdá, že povyšuje sa nad ženy. To je môj pocit. Veď tvoj pocit nikto nemôže zobrať. No veď to vieš. A to, že aj teraz, jak povedal vtip, to som, no, dobre. Ale on to vie od začiatku, že nevie to tak podať, jak Ibi. Ibi, keby čo povie ten vtip, čo on, tak začne ešte s rukami, vieš, so sebou migla a ono to je úplne o inom. Ibi, keď povie ten vtip dneska, zajtra, pozajtra, jeden a ten istý, furt sa na ňom zasmieš. Hej, lebo furt niečo do toho dodá. Hej, ale nakoniec nevie ani, ako má skončiť. Ale nič pletne. Ale nie, s ním sa, ako s Ibim sa dá doteraz asi najúprimnejšie porozprávať. A ja to všetko som hovorila, oni nie sú zlí ľudia, len my sme asi trošku na inej psychiatrickej úrovni, no. Ja sa to možno teraz, som dúfam, trošku vyrovná, že pochopia, na čo sme boli, kde sme my boli doteraz. I keď napriek tomu majú stále úľavy určité, majú to ľahšie. Nemajú úplne tie isté podmienky a kritériá sme mali my. A keď si to tak vezmeš, my od rána, dobre, okej, teraz ležíme všetci. No, čas výnimkám, ha, zaujímavé. Ale nevidia to, že teraz by sme ruky dali preč, alebo by sme sedeli a máme na saláme. Alebo sa budeme tlačiť len do kuchyne. Ja som povedala Renáte, keď potrebuješ, ja poumývam ten riad. Tam si dám horúcu vodu, opláchnem, bum. Keď nie, nie, že nie, okej. A dneska som mi povedala, hovorím, Michalovi kázala vyliať ten guláš od včera. On doniesol ten hrniec a zadžubaný. A už pohosol som a mrenie ako nezlomalé. Nebolo, nikdy sa nestalo to, keď ja som bola s Peťkom, keď videl, že je tam hrniec, okej, že vylej, prosím ťa, ale doniesol ho umytý. Ja si bolo Dominik, bol len pomocník, ktorý pomáhal mi riadu umývať. No. Bez problémov. No však to išlo o to, že jeden druhému pomôcť, čím skôr sa toho zbaviť a máme pokoj. Aj Ibi prišiel tiež pomôcť. No. Však s Peťkom sme tiež válali, aj oni halušky sme robili. Vieš, že furt to bolo také, že okej, doplňame sa jeden druhý, aby sme si to uľahčili. Mal som svoje porobenie, tak nebudem sa várať hore cicinkou. Aj sluhom sme sa dohodli, že sluhovia nebudú musieť polievať, ideme všetci. Včera sme bohužiaľ nevedeli ísť, ja som aj dneska tvinská, ja zbožňujem polievanie. Ale včera sme nevedeli ísť, hovorím, však som bola aj krvavá v Ameri, chceli sme to dokončiť. Ja potom ma zvala na rozhovor, takže...